Ahojte priatelia, volám sa Gabriel Švajda, som maratónsky bežec a bežec na dlhé trate. V marci som začal spolupracovať s Beldasportom a dostal som na testovanie tenisky od značky On a konkrétne model Cloud Surfer, ktoré sú na trhu celkom nové, prešli redesignom. V týchto teniskách som nabehal asi 970 km. Absolvoval som v nich rôzne sústredenia, či už vo Vysokých Tatrách alebo na Malorke. A poviem vám, že sa v nich behá veľmi pohodlne. Drop majú 10 mm, technológiu majú CloudTech Face, čo dáva dynamickú pružnosť a pohodlnosť pri každom dopade a odraze. Osobne ich používam aj na intervalové tréningy, aj na dráhe, sú veľmi ideálne a samozrejme sa v nich dá behať dobré rýchle úseky. Ja som v nich vedel vytočiť aj 3:10, 3:20 tempo, čo mne bolo veľmi prekvapujúce, že takéto tenisky bez karbónu sa v nich dá behať dosť rýchlo. Používam ich aj na dlhé voľné behy, dokonca som v nich absolvoval aj prípravu na Wings for Life, a preto by som vám ich určite odporúčal. Sú ľahké a ja som vyskúšal už viacero druhov tenisiek, ale tieto si myslím, že sú fakt, že super a hlavne, že máte dva v jednom. Aj na intervaly, aj na dlhé behy.